Známosť sa všetkým dáva, mimoriadne zvláštna správa. Zavíta k nám mocný pán z hradu Revište, Ondrej Dócik, s manželkou, veľkomožnou Dócičkou a svojou družinou. Žiadame všetkých podaných, aby sa zhromaždili okolo parku pri kostole a úctivo ich chlebom i solou privítali. Milí hostia, my vás srdečne vítame v našom meste a želáme vám, aby sa vám tu páčilo a aby aj vaša história slávna preniesla sa aj do týchto čias. Dobrý chlebík máte, vynikajúci. Neviem, ako bude zajtra. Povedia ľudia. Nech si hovoria, čo chcú. My sa ideme zabávať. Žiadať výkupné za vášho pána. Výkupné? A koľkože to má byť? 20 tisíc toliarov. 20 tisíc? Toľko v mojich truhliciach hneď? No, čo odkážem sultánovi? Toľko bohatstva nezoženiem, čo by som všetky majetky popredala. Vaše posledné slovo? Veru posledné. Nedokáže vystreliť jeden osamelý náboj. Tak, otočíme sa ich, pekne si natočíme. No. Takže vlastne my sme firma Múzeum na kolesách. Robíme prednášky, ale aj takéto výstavy, kde vlastne chceme ľuďom ukázať, aká vlastne minulosť postretla našu Slovenskú republiku. Vlastne tu na vidíme uniformy sovietských a nemeckých vojakov, samozrejme aj zbrane a veci dennej potreby. Môžete si tu napríklad pozrieť samopal Špagín, ktorý vlastne používali sovietskí vojaci. Vo filme Kapitán Dabač s ním vlastne hlavný hrdina behal, strieľal.
Ďalej tu máme rôzne iné zbranie, napríklad Sudájev, Mosin Nagant, puška, alebo aj nemecký samopal MP40. Sú tu uniformy, či už predvojnové sovietske, alebo aj vlastne vojnové, teda od roku 43 sa zmenili uniformy a používal sa iný vzor. Máme tu aj spodné prádlo, máme tu aj maskáčové vzory, ktoré používali prieskumníci, či už na léto, jeseň alebo zimu. Takisto samozrejme aj zimné oblečenie, kabáty, šinele, telogrejkové komplety, rôzne pokrývky hlav, rukavice. Vidíme tu naozaj váľanky, ktoré na Slovensku má málo kto. Sú tu samozrejme zastúpení aj námorníci. Námorné síly Sovietskeho zväzu vlastne oslobodzovali Štúrov alebo Bratislavu, takže naozaj, aj keď Slovensko je ďaleko od mora, predsa len námorníci prišli aj na naše územie. V ďalšej časti vlastne vidíme aj nemecké uniformy, sú tu konzervy rôzne, a je tu aj napríklad sumka, je tu aj poľný telefón, takisto aj ručný granát. V tejto zbierke je vlastne veľa vecí zastúpených ako repliky, ale samozrejme medzi týmito replikami sa nachádzajú aj originály. Granát. Tohto zarezu musíš dostať túto paličku a musíš mieriť, aj musíš pozerať. S touto nohou dozadu, správne. No vidno, že ty si... A musíš tam vidieť kačku. Dobre, áno. No a zakývala sa. OK. Super. Dobre. Teraz ideš. Ó, dobre. Tu si klakni, takto kúsok, čupni si, tak, a ty mu to drž. Či to ešte dneska pôjde v telke, no to nepôjde. Ale už aj na Facebooku to zdieľali ľudia, že... Veď každý hovorí, že ja mám doma nič som odzeva. Také mamičky, zaraz sa to na chvíľu by ste sa... Slovensko je nádherná krajina, ktorú si musíme vážiť. Tak by som začal, a je to pravda, pretože to hovorím z duše a zo srdca.
Veľa ľudí Slovensko nepozná z tej takej druhej strany. Vidíme tu napríklad domy, vidíme tu rôzne mesta, ale už len Tatry, alebo Slovenský raj, alebo rôzne také iné časti Slovenska nám ukazujú, že oplatí sa tu žiť, je tu nádherne. Slovensko ponúka krásne poklady. Thank you.
Ty dobehol!